Deň, pán Planeta, chcem sa spýtať na moju mamu, má reumu, bolia ju kolena, kĺby, chrbtica, že čo by ste jej odporúčili, verí viac menej lekárke, viac menej teda lekárke verí, dátum narodenia, to už sme tu 30. roky už spomínali, 21.3.1938. No, u maminy je veľmi dôležité, každá reuma je chlad, to znamená, a zas to máme podobné. Mamina je jangová voda, to znamená je živel. Keď ona nebude chcieť, tak proste sa môže postaviť na hlavu. Čiže netlačil by som maminu, lebo čím viac bude tlačiť, tým viac ona bude špliechať tou tsunami alebo tou vlnou a len bude zbytočný konflikt medzi ňou a maminou. Mamina má patogen horúčosti, takže ona určite si popapala dosť takých tých vyprážaných, vysmažaných a toto ona by si mala strážiť, že nepapať, lebo to spôsobilo, že na základe toho vznik do tela dostáva chlad, že možno jedla viac ovocia, viac zmrzlín, bo viac jogurtov alebo niečoho a jej najslabší element je obličky močový mechúr, takže preto má reumu. A ja vždy ľuďom vysvetľujem, že toto je predispozícia pri narodení a ona už má niekoľko rôčkov za sebou. Takže ten chlad časom, keď s ním nič nerobíte, keď prechodíte choroby alebo keď vás niekde prefúklo, premrzli ste, to vidíte také tie fifiritky, ako teraz ja to tak, my sme na Orave tomu hovorili, že keď niekto išiel tak naľahko oblečený, takže pozri na tú fifiritku. Takže keď chodia baby takto ľahko oblečené, tak oni kľudne môžu do tela naťahovať chlad, keď jedia šalátiky, zmrzlinky, sladkosti a o 10-15 rokov môžu mať histamínovú intoleranciu, čiže môžu mať autoimunitné ochorenia, môžu mať kľudne reumu z toho. Takže napríklad aj modelky, ktoré sú, tak väčšina modeliek, ktoré sa fotia, a cmúľajú uhorku ako jedlo na obed a na raňajky a na večeru, tak si do tela privedú chlad a otázka, že v starobe ich určite čaká reuma, lebo nič iné oni nemôžu očakávať, lebo keď ich fotia na pláži, kde fúka studený vietor, ona má vrstvu tuku takú veľkú ako plavky možno, jej hrúbku. Takže tam sa nečudovať, že proste do toho organizmu to vstúpi. Takže mamina by si mala dať pozor na chlad, ale teraz je prirodzený prejav, že reuma je zápal, takže krok číslo 1 neprivádza do organizmu chlad, krok číslo 2 možno by som nasadil takže intenzívnejšie kúru koloidným striebrom, ale zase, keď mamina nebude chcieť, postoj by mal byť mami. Vyber si, môžeme to skúsiť aj alternatívou, alebo pán doktor. Keď si povie pán doktor, neriešte to, nechajte, nech to rieši doktor. Keď ona bude plakať jedným uchom vnú, druhým vonku, nemôžete vstupovať do jej života, lebo potom vstupujete do jej karmy a budete si prenášať jej problém na seba. A toto by nemal robiť nikto. Preto, ja keby som vedel dneska ľudí liečiť a mohol takto lusknúť prstami, tak to neurobím, lebo musel by som, ako keby odoberal by som ľuďom tú karmu a tú karmu by som musel riešiť ja. Ja ľuďom poviem, pozrite, žerete meso, tlačíte sladkosti, nemáte dobrý vzťah, tak niečo s tým urobte, alebo neurobte a trpte. Takže ja ľuďom poviem, že prečo to je tak, a oni sa môžu zamyslieť, čo s tým urobia, ale ja im nevstupujem do karmy. Ja im nepoviem, že rozvedte sa. Ja vždy, keď je problematický vzťah, poviem, urobte všetko preto, aby ste mali pekný vzťah. A keď ste urobili všetko preto a nepôjde to ďalej, tak sa musíte rozhodnúť, čo ďalej.